Cibulu mi daj. Kit versus Cat. Ty odo mňa ujdeť? No teda toto som nevidel. Nemáme cibulu! Ježišmaria. No pozri, čo tu je. Daj to do piče, lebo ťa zabijem. Však to neexistuje, aby mala hinto rozum. Ty odo mňa ujdeť? 1500 korún. Kde? Zabila činďáku. Aby ťa mater zabila. Kdeže? Ty hajzel? Čo ji jebe? O 9:00. Nebúchaj! No pozri. Materina piča. Toto som ešte nevidel. Si z materi robíš, nie som mňa. Ty svinia. Čo je? No a toto bude robiť dokedy, aby ti to kurvom nedal volať do poriadku. Čo kričíš? No toto je marha. Zredopadlujte si. Zredopadlujte si. Ty hajdelka vyjebaná. Sa zabijem hneď. Ja ich v noci podpálim z horia. Čo je? Ty vzdocha! A jebenia tvojho boha. A jebenia vášho boha, čo vy robíte se mnou? Kočičák si odnáší svou kořist. Ztratil jsem ho. Kde? No pozri. Už nebúchaj! Pozri, čo spravili zas. No teda, ty si reálne kurva najebaná. A vidíš, že mi je na piču? To robia naprotiveň. Čo je? Primitívska prašivá. Dokedy to bude robiť? Svine vyjebané, zredopadlujte si. Kurva, vy horíte do rána. Ty hajzel čierny skurvený špinavý. Sa zabijem hneď. Pro Jetix vyrobila DV agentúra SRO. Lebo vzdokýňa! O 9:00!